Milí priatelia, vláda Zuzany Čaputovej má na rováši ďalší megaškandál. Pár dní pred voľbami podpísala so spoločnosťou Gerulata zmluvu na takmer 500 000 eur. Ak si spomeniete, Gerulatu vlastní synáčik milionára z Esetu Trnku. Toho Esetu, ktorý financoval kampaň Čaputovej aj Progresívneho Slovenska. Prezidentka Čaputová sa zjavne rozhodla odvďačiť. Hovorí sa tomu tiež vratka. S Gerulatou podpísala rámcovú zmluvu na 416 215 eur. Urobila to cez ministerstvo vnútra, ktoré aktuálne vedie premiér Ladislav Ódor. Jeho podpis na zmluve figuruje. Do platnosti zmluva vošla včera. Gerulata má za 416 000 eur špehovať ľudí na internete. Má kontrolovať, čo píšete na Facebooku, Telegrame či na YouTube. A udávať vás rezortu vnútra. Mladý Trnka už raz vláde poslúžil. Vytvoril kontroverzný zoznam tzv. Ruských trolov, mňa umiestnil na prvé miesto. Tento zoznam potom naďoví ľudia ukázali americkým kongresmenom, tí potom žiadali Facebook, aby riešil Slovensko a mňa pár dní na to vypli. Takto funguje liberálny fašizmus v praxi. Americká korporácia vám zapchá ústa za asistencie eseťackých lokajov. Gerulata vtedy na svoj zoznam ruských trolov strčila aj rôzne alternatívne médiá, či dokonca bežných učiteľov. Médiá z nás potom robili Putinových agentov. A keď som na mladého Trnku podal trestné oznámenie, vyviňoval sa, že on tu tak akože nemyslel. Že on meral len to, ako často sme hovorili o Rusku. Bravo. Mimochodom, Trnku z Gerulaty vzali úradníci z ministerstva vnútra aj na povestnú cestu do Bruselu, kde spolu s Danielom Milom šírili hoaxy, že Robert Fico a Peter Pellegrini chcú vystúpiť z NATO a aliancia vraj má zasiahnuť do našich volieb. A dnes za svoje službičky progresívcom dostal eseťácky synáčik štedrú odmenu. Určite s pomocou štátneho úradníka Mila, však ruka ruku myje. Takmer 500 000 z peňazí daňových poplatníkov od Čaputovej vlády. Nevidíte tam konflikt záujmov? Milionári z Esetu zafinancujú Čaputovej kampaň a potom zo štátnych Čaputová vybaví luxusnú zmluvu pre synáčika. Týždeň pred voľbami. To nie je vratka, pán Hamran? To nie je mafia? Tak čo, pani prezidentka? Nie len, že zasahujete do živých kauz a páchate trestné činy, vy ešte aj podporujete tuhý klientelizmus. Toto je svet progresívcov. Takto isto Valo dohodil kšeft právnikovi Palovi, ktorý dnes na pokyn Čaputovej žaluje Roberta Fica. Všade sa rozlieza progresivistická mafia. Vyzývam Ladislava Ódora, aby zmluvu s Gerulatou okamžite vypovedal. A orgány činné v trestnom konaní vyzývam k okamžitému začatiu vyšetrovania. Čo je moc, to je moc.